Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Snažím sa tu získať legendárnu trofej pre jednotku 6. 5. časť. Cestovať a fotografovať. Podorožovať i fotografovať. Programátor a dizajner. Programist i dizajner. Môj manžel je obchodník. Ni, človek. Biznesmen. Môj otec je inžinier. Mi. Baťko, inžinier. Tvoj dezert je tam. Váš dezert je tam. Váš. Desert tam. Moji rodičia majú radi maslo. Moje baťky ľubliť maslo. Máš vodu? U vás je voda. Nie som inžinier. Je ne inžinier. Jaš mysli na nejaký? Ty. Jisi. Musli. Na. Snedanok. Čije cestoviny sú to? Čije ce makarony? Piju džús na obed. Vony. Pijuť. Sik na obed. Môj brat nemá rád sír. Mý brat ne ľúbiť sír. Čo máte radi na dezert? Ščo? Čo máš rád na dezert? Ty ľúbiš na dezert. Nepijeme čaj na obed. My ne pijemo čaj na obed. OK, toto je vaša voda. Dobre, se vaša voda. Ľudia majú radi auta. Ľudy ľubliť mašiny. Máš rád kávu? Máte radi kávu? Вам подобається кава. Перфектно.